Máme kde ísť ako Bratislavčania, máme kde vybehať deti, sami seba vybehať. Takže hej, je to výborné, dá sa tam chodiť v zime, v lete. Je tam lepší vzduch? Také plúca Bratislavy by som to nazval. No super je v tom, že to tak blízko Bratislavy. Chodíme tam kvôli zelení a kvôli lesom. Stromy, voda, potok, malá sa chodí kúpať do potoka sem tam, dobrý cyklochodník. Ako pracujúci človek si veľmi rád chodím oddychnúť do zelene a je to veľmi veľká výhoda, že Bratislava má niečo takéto, že za 5 minút na bicykli viem byť v lese. Behám okolo 30 rokov v rôznych lokalitách. Je to lepšie ako tie betónové ihriská dolu v meste, kde je to vypečené od slnka, alebo nejaké nákupné centra. Áno, že ihriska. Je to tu lepšie v lese, kde môžeme ukázať aj nejaké zvieratka, keď sa podarí, túto ovečky, je to fajn, no. Chodím sem hlavne kvôli tomu, aby som si oddychol vlastne od každodenného stresu v práci. Sa mi páči najmä to, že je blízko mesta. Ja bývam na Kramároch, to mám úplne kúsok do lesa. Akurát stále je tam tá premávka robená tak, že ešte stále tam je a tam sa to nehodí proste. Tam prístup aut a sú tam proste niektoré miesta sú rozrité, je tam ťažba dreva a také veci, ktoré by sa odtiaľ mohli dostať ako nejak preč, nejak by sa to mohlo vyriešiť. Chodia tam auta strašne rýchlo, tie dni, keď tam teda môžu chodiť auta na to, koľko je tam cyklistov a koľko je tam detí popri ceste, tak tie auta tam chodia niekedy hodne rýchlo. A ešte čo sa mi nepáči, keď ideme teda ďalej do lesoparku, keď sú napríklad rozbagrované cesty a traktory, akože to máme problém aj pre s malým, takže to je akože dosť na nič. Veľa ľudí cez víkendy, veľmi veľa, ale tak to je zase pochopiteľné, že kam inde tí ľudia pôjdu. Ale veľa aut, ja by som chcel pripomenúť, aby teda ľudia tam nechodili na autách, aby sa tam prešli pešo. Sa tam sťažujú, že nie je kde parkovať a pritom si môžu za to sami, ako tam naozaj sa dá ísť MHDčkou. V zime a na jeseň, vlastne keď sú dažde, tak cez to blato sa niekedy nedalo ani prebehnúť, alebo teda na bicykli už vôbec nie a po svojich, keď som išiel, tak som vždycky prišiel zablatený až za ušami. Aby sa z toho nerobil taký nejaký veľký biznis, aby to nebolo, viete, také moc komerčné, aby sa to zachovalo také ako prírodné, by som bola rada. No nie sú tu vybudované chodníky, rozblatené cesty, chodia tu autá, že treba dávať stále pozor na deti, aby nevybehli na cestu, lebo tých aut sa tu premáva veľa, takže to je skoro už ako v meste. Niektoré tie nezmyselné developerské alebo aké nazvať tie projekty vlastne, ktoré môžu zasiahnuť do tej prírody nejakým výrazným spôsobom negatívne. To je ťažba dreva, ktorá totálne ničí cyklotrasy, turistické chodníky, sú tu kolaje blata, v tom sa naozaj nedá jazdiť, či už ja alebo manželka moja. A zároveň mi vadia polovníci, pretože to tu rozjazďujú na džípoch. A zároveň som sa raz už aj dostal do prestrelky a to už nie je sranda. Keďže to nie je také ohraničené ako napríklad Horský park, takže tieto lesy sa tak nebadane vytrácajú a že vlastne Bratislavčania o tom ani poriadne nevedia a myslím, že s tým málo robíme.